Po našom intenzívnom tlaku, po tlaku médií a občanov, konečne Robert Fico urobil to, na čo sme ho vyzývali už 2 mesiace. Vláda sa snažila prekryť obrovský škandál s eurofondami, ale úsilie všetkých, ktorí sa snažia o čestnejšie, spravodlivejšie a lepšie Slovensko, prináša prvé výsledky. Chcem sa poďakovať všetkým ľuďom, ktorí sa nebáli, ktorí zdvihli hlavu, narovnali chrbát a začali otvorene hovoriť o korupcii, ktorá nám tu vládne. Chcem povedať ľuďom, že Robert Fico a Béla Bugár sa vám snažia nahovoriť, že táto krajina a táto vláda nemá alternatívu. Že čokoľvek táto vláda urobí, čokoľvek táto vláda pobabre alebo rozkradne, že vlastne nemá alternatívu. Ale toto je veľmi nebezpečné pre morálku našej krajiny. Ja verím, že ľudia si budú vedieť vybrať alternatívu a budú si ju vedieť vybrať, či budú voľby o mesiac, o rok alebo o 2 roky. Čo sa týka samotného návrhu na odvolanie Petra Plavčana, naše hnutie už 2 mesiace žiada, aby bol rezort školstva odobratý z rúk SNS, pretože ľudia, ktorí korupčné podhubie na ministerstve vytvorili, nemôžu urobiť na ministerstve poriadok. A my nepotrebujeme ďalšiu bábku v rukách Andreja Danka. Andrej Danko hovorí o zrade, ale keby bol ministra odvolal hneď na začiatku, tak ako sme ho k tomu vyzývali, vyhli by sme sa takejto situácii a vyhli by sme sa zbytočnej nestabilite našej krajiny. Namiesto toho, aby ministra hneď stiahol, pustil sa do politického dobrodružstva a kde celej krajine ukázal, že nie je schopný vládnuť, nie je schopný normálne riešiť problémy s Robertom Ficom a Belom Bugárom a nie je schopný komunikovať. SNS pod vedením Andreja Danka je žiaľ to isté SNS, ako bolo SNS pod vedením Jana Slotu. A je nevyhnutné, aby sa rezort školstva očistil od ľudí, ktorí ho do takejto situácie priviedli. Možno Andrej Danko pri jeho povahe za tým bude vidieť nejaké spoločné konanie, lebo pospája si veci, že Matovič sa zrazu objavil v parlamente o 10. a ešte v obleku a o 11. Fico zvolá tlačovku a vyzve ho, aby odstúpil Plavčan. Že zase zrejme sme v Trnave boli niekde na čaši vína s Robertom Ficom a sme sa spoločne na tom dohodli. Ale áno, toto je Andrej Danko, duchov vidí aj tam, kde nie sú. A ťažko sa mi to hovorí, Roberta Fica považujem za najväčšie zlo historicky, ktoré na Slovensku vládlo z pohľadu spôsobenej škody, ale dnes sa konečne zachoval síce po 2 mesiacoch, ale ako premiér. Ľudia si, a hlavne voliči Roberta Fica, nepodceňujme ich, si zvolili Roberta Fica, aby strážil naše spoločné peniaze a nie, aby kryl zlodejiny. Dodnes, 2 mesiace, Robert Fico zlodejiny kryl. Dnes konečne povedal, že stačilo a klepol Andrejovi Dankovi po prstoch. To, ako sa to stalo, však skôr hovorí o tom, čo si o Andrejovi Dankovi jeho koaliční partneri myslia. Myslia si o ňom, že je neschopný, možno nie je práve stabilný partner a vôbec ho neberú vážne. Chcel by som totiž upozorniť na článok novinára Magušina v týždenníku Týždeň, ktorý krásne ilustruje fotografa Borisa Nemeta, ktorý si možno už niektorí sa k nemu dostali, ktorý popisuje presne situáciu, ako prišlo, alebo ako sa Andrej Danko dozvedel o tom, že Robert Fico mu vlastne odvoláva jeho vlastného ministra. Dovolím si z toho článku v týždenníku Týždeň citovať iba to, že počas rozhovoru teda ten novinár hovorí: preto som Andrejovi Dankovi skočil do reči, ukázal na obrazovku a opýtal sa: pán predseda, o tomto viete? Danko sa zarazil, odmlčal, postavil sa a povedal: podrazil ma. Padla pasca, ktorú dlho budoval. To povedal na adresu svojho koaličného partnera Roberta Fica. Na tejto, možno tento článok ste čítali viacerí, ale možno ste si nevšimli najkľúčovejšiu vec. A to je ten čas, ktorý je na tej obrazovke.
Na tej obrazovke je čas 12.03. Andrej Danko sa o tom, že mu Robert Fico, jeho najbližší koaličný partner, odvolal ministra školstva, dozvedel hodinu potom, ako celé Slovensko. Aj bezdomovec z Čiernej nad Tisou vedel, že Fico niečo tomu Dankovi spravil, že mu stiahol ministra, ale Andrej Danko ako predseda Národnej rady, ako druhý najvyšší ústavný činiteľ, jeden z troch koaličných partnerov, vraj partnerov, sa o tom dozvedá až hodinu potom, ako táto informácia sa stala verejná v priamom vysielaní na teatri. Na tej fotografii si určite všimnete čas 12.03. Myslím si, že tento malý príbeh a myslím si, že zároveň unikátne svedectvo o tom, ako sa vlastne robí tá politika v najvyšších politických kruhoch na Slovensku, aj táto unikátna fotografia krásne dokumentujú, čo si Béla Bugár, Robert Fico a Andrejovi Dankovi myslia. Jednoducho prestali ho brať vážne. Nestojím ani za to, aby mu dopredu dali vedieť, že takáto tlačová konferencia bude. Nestojím ani za to, aby mu oznámili, čo na tej tlačovej konferencii oznámia. Osobne si myslím, že Robert Fico má už plán B. Inak by s takýmto človekom, ako je Andrej Danko, takýmto spôsobom nenarábal. Lebo priznajme si všetci, toto je najväčšie poníženie koaličného partnera, aké sa kedy v histórii Slovenskej republiky stalo. Samozrejme, a so zadozučnením hovorím, že zaslúžené poníženie. Andrej Danko si to za ten svoj pocit, že sa včera dotkol Božej nohy, samozrejme zaslúži. Ale zároveň to hovorí o tom, pri tom, ako Robert Fico politiku 10 rokov na Slovensku robí, že dávno vie, aký bude krok B. Vie, že na toto Andrej Danko nemôže reagovať inak ako odchodom z vlády, lebo takéto poníženie taký človek nedokáže zniesť. Zaslúžené poníženie a nedokáže zniesť. Preto by som zároveň chcel vyzvať Roberta Fica, aby odolal pokušeniu, ktorého sa obávame, a to je kupovaniu poslancov. Robert Fico pred časom, bolo to v roku 2009, povedal, len vďaka tomu, že skorumpovali dvoch poslancov HZDS, si mohli udržať moc, ktorú tak strašne potrebovali v roku 2005 udržať. Robert Fico a Béla Bugár tak strašne potrebujú v roku 2017 až do roku 2020 moc udržať. Najbližšie 3 roky budú rozdávať, oni budú rozhodovať o 15 miliardách eur. Teraz sme sa bavili 2 mesiace o 600 miliónoch ukradnutých a čaká nás 15 000 miliónov, ktoré sa budú rozdeľovať v eurofondoch. Takže Robert Fico a Béla Bugár sa dobrovoľne takéhoto sústa a takéhoto korita, ktoré si privlastňujú veľmi radi, nevzdajú. A preto sa obávam, je to moja osobná predtucha, že Robert Fico pôjde cestou kupovania SNS poslancov. Preto ho vyzývam, aby nerobil to, za čo kritizoval druhú Dzurindovú vládu, a aby vydal Slovensko jedinou správnou cestou, a to je cestou predčasných parlamentných volieb. Alternatíva existuje. Nemusí strašiť tým, že opozícia by hnala Slovensko von z Európy. Určite nie, o tom bola dnešná naša ranná tlačovka. Alternatíva existuje a my sa tej alternatívy nebojíme. Nebojíme sa zobrať moc do vlastných rúk a vytrhnúť ju z pazúrov zlodejom, ktorým nejde o nič iné, len o vlastné korytá.